Zdravím vás, priatelia poľovníci. Mnohí dnes stojíte pred otázkou, oplatí sa investovať 1500 až 3000 eur do ďalekohľadu, alebo existuje aj rozumná alternatíva. Práve preto sa dnes pozrieme na ďalekohľady Delta Optical. Delta Optical je európska značka s dlhoročnou tradíciou, veľmi silná najmä v strednej Európe. Špecializuje sa na poľovnícku a športovú optiku. Filozofia značky je ponúknuť čo najvyššiu kvalitu za rozumnú cenu. Podľa viacerých odborných testov patrí medzi najčastejšie vyzdvihované vlastnosti značky práve výborný pomer ceny a výkonu. Najpredávanejší modelový rad Forest dnes prichádza s treťou generáciou v malom prevedení 8x42 a 10x42 a výkonnejší modelový rad Forest tretej generácie 10x50 a 12x50. Ďalej prichádza s druhou generáciou ďalekohľadov Delta Titanium ROH v prevedení 8x56 a 10x56, ktoré sú určené pre pozorovanie za zhoršených svetelných podmienok. Všetky ďalekohľady Delta majú spoločné kvalitné sklá, kvalitné antireflexné vrstvy, ostrý obraz, spoľahlivú mechaniku, odolnú konštrukciu. Ďalej treba spomenúť prirodzené farby, dobrý kontrast, výbornú svetelnosť a široké zorné pole. A nejde iba o marketingové tvrdenia. Viaceré nezávislé testy chvália kvalitu hranovov, vrstiev a ostrosť obrazu. My poľovníci dobre vieme posúdiť kvalitu pozorovacej optiky. Práve vtedy, keď sa zver začína hýbať, sa ukáže skutočná kvalita optiky. Potrebujeme kvalitné pozorovanie za súmraku, čitateľnosť detailov a kontrast obrazu. Ďalej pre poľovnícku prax je dôležitá odolnosť. Poľovníka zaujíma, či optika znesie dážď, sneh, mráz, otrasy v aute a nosenie na krku celé hodiny. Ďalekohľady Delta sú bodotesné, plnené dusíkom, majú robustné telo a sú spoľahlivé v teréne. Naši zákazníci najčastejšie oceňujú čistý obraz, jednoduché zaostrovanie, odolnosť a fakt, že za rozumné peniaze dostanú optiku, ktorá ich nesklame ani pri každodennom používaní dlhé roky bez problémov. Buďme ale férovi. Ak chcete absolútnu špičku a ste ochotní investovať niekoľko tisíc eur, existujú aj prémiové značky. Ak však hľadáte rozumný pomer ceny a výkonu, Delta patrí medzi najzaujímavejšie voľby na trhu. Je dôkazom toho, že kvalitná poľovnícka optika nemusí stať celé bohatstvo. Ak hľadáte spoľahlivý ďalekohľad s výborným obrazom, odolnou konštrukciou a férovou cenou, Delta rozhodne stojí za pozornosť. A na záver treba už len skonštatovať, že za tie peniaze je to neuveriteľne dobrá voľba.